Dvojmesačné prázdniny sú úspešne za nami. Áno, ja viem, znamená to opätovný návrat do školských lavíc, no znamená to aj štart vysielacej sezóny televízie Vektor. A tá okrem iného prináša so sebou aj staronovú talk show Faktor. A výber hostia do jej prvej časti sme určite nepodcenili. Osobu, ktorá príde, by sme mohli charakterizovať tak trochu biblicky. A áno, znie to divne, ale rovnako ako aj v prípade toho spasiteľa, aj v jej prípade sa môže deliť obdobie vývoja spoločnosti na to pred ňou a na to po nej. Len v jej prípade na rozdiel od letopočtu sa jedná skôr o zábavu v slovenskom showbiznise. Dámy a páni, začína sa Faktor. Vitajte. Ešte raz vítajte pri talk show Faktor. Mojím dnešným hosťom prvého vydania relácie je Adela Banášová. Adela, vitaj. Ahoj. Neviem, treba ťa nejak špeciálne predstaviť televíznym divákom? Neviem, sú možno takí, už som pár dní nebola v rádiu, možno, že treba ma pripomenúť niektorým ľuďom. Tak si moderátorka. A to stačí. A dobre. Ano. Však bude dole titulok, takže to si tam všetci prečítajú. No. Jasné. Dobre, obvykle sa takéto diskusné show s tebou začínajú takou veľmi základnou otázkou, že kde to celé začalo. Ja to zoberiem skôr opačne, že by ma skôr zaujímala dosť taká aktuálna téma, a síce odchod z rádia po 15 rokoch. Prečo? Lebo už človek zrazu nadobudne pocit, a ten som nadobúdala stále viac a viac od nejakého decembra, že som premýšľala, že čo ďalej v tom rádiu a kam by som sa nejako posunula, a mala som pocit, že tie najlepšie obdobia, keď tam ešte chodili hostia a tak, a keď jednoducho to tak pre mňa osobne nejak vrcholilo emočne a obsahovo, že to už bolo a že to skôr už tak zľahka pre mňa osobne, nie že by to rádio, ale pre mňa osobne tak išlo už niekam do takého, ako sa hovorí, fejdu. Tak som radšej odišla skôr, než by to úplne odišlo. Ale keby ma to extrémne naplňalo, tak budem vstávať aj o tej 5, ale samozrejme, že človek je už potom unavený trošku a je to trošku obmedzujúce, lebo nemôžeš ísť hocikedy, hocikam, nemôžeš si dať predĺžený víkend. Cez Vianoce musíš akože žobroniť, že aj toho 25., keby som tak nedošla, že inak ja sa veľmi divím, že aj na Vianoce ste vysielali, to sa... Ale to zase bolo dobre. Vianoce zase akože to má takú špeciálnu atmosféru. A hlavne, čo budeš doma, vieš? Ešte budeš musieť pomáhať, takže radšej ideš do roboty. A Silvester napríklad takisto? Silvester bol zase pre mňa komplikovaný, to som roky vždy z nejakej chaty musela ísť na otočku cez akože Poľadovicu, Záveje, Ohlade a Smede som musela ísť vysielať, aby som sa potom vrátila. Takže ten Silvester bol vždy komplikovanejší. Aj ste si trochu pripili možno? Nie, tak my sme veľakrát ráno povedali, že sme si pripili, ale nikdy sme si nepripili. Takže je odhalené. Je odhalené. No, je odhalené. A možno iba pre teba. Myslím, že ostatným to došlo. Dobre. Ináč ja som sa aj pripravil. No. Máme tu knihu. Akú? Máme tu knihu. Ježiš, no. Pamätáš si na tú knihu ešte? Pamätám si na tú knihu. Už týždeň na to by som odpovedala na všetky otázky ináč asi. No, tak ja by som ju veľmi rád otvoril s tvojím dovolením. Nech sa páči. Na náhodnej strane, zhruba tak 31. Dobre. A mňa to zaujala jedna veľmi pekná myšlienka, že to bolo ešte za starého vysielania. 5 rokov, 5 dní v týždni, od rána do 7 do 10 vysielaš. Hygiena, vlasy, make-up. Kedy vstávaš? O 5? Ty odpovedáš. Kdeže o 4 na 7? Nejaké líčenie, nejaký účes, nepleť si to s televíziou. A teraz pozor, ja do rádia chodím na príšeru. Tak ako to bola v skutočnosti pravda v minulosti? To je pravda. Jasné, že som chodila takto na príšeru, lebo tak prečo by teraz už bolo 5:20? To je teda štáb toto. No. Lebo predtým to bolo 7:20, teda o 7 sme vysielali, teraz už od 6 sme vysielali, takže som vstávala ešte skôr. No a to sa človeku ráno fakt nechce, akože to som si takže umyla zuby a dala som si pohár teplej vody a išla som, to bolo všetko. Takže tá z rádia si odišla. Áno. Čo bude s vašou facebookovskou stránkou? To neviem. Saifa si už založil novú stránku, to som zistil. Založili mu, áno, on to sám nevedel. Jaj, no tak... Áno, ale tak starajú sa o ňo, veď to je pochopiteľné. Neviem, čo bude, no tak asi tak nejak tam bude si žiť, alebo možno, že podľa mňa cez ňu aj budú ďalej komunikovať, lebo mne ostáva jedna rubrika so Saifom po obede, čo s ním nahrám a tým pádom ako nejak tá dvojica určite existuje ďalej, len nie v tej podobe toho ranného vysielania. Ty si chodila na gymnázium Bilíková. Áno. No. A ja som si našiel, siahnem sem do archívov, tvoju slohovú prácu. A to bolo niekde na internete. To bolo na internete z 2. A. A naozaj na... Pamätáš si ešte? Na tému Bratislavčan, aký si, a náhodou učiteľka napísala, že výborne. Takže ako za jedna, mala si to za jedna. No, bodaj by som niečo iné ešte, a vidíš, a nie je tu ani jedna chyba.
No, Sa nesmieme dokonať. odstavce si trochu posunula, ale to je okay. No. Ako to bolo i s inými predmetmi? To je všetko, čo k tomu vyriešime? Že nejdeme sa o tom baviť? Môžeme, chceš, no. A čo bolo s inými predmetmi? No, vieš čo, matematika horšie. No my sme tam mali všetky predmety v nemčine. Ale to si nemyslím, že by ma malo nejak v tom obmedzovať. Nedá sa na to vyhovárať, lebo buď tej matematike rozumieš, alebo nerozumieš, že jedno, či je to 2 alebo 2. Ale mali sme takého matematikára, on bol hrozne prísny a vždy predtým, než som podľa mňa stihla tú matematiku pochopiť, tak som sa vždy len stihla zlaknúť a som bola v takom zlaknutí, že mi to nejak nešlo. Takže on podľa mňa tú matematiku trochu znechutil, ale potom som doučovaním sa dostala niekde na 3, myslím, že na vysvečku. A sloh teda si mal úplne super, teda som čítal. Sloh, asi mi išiel sloh celkom. Predpokladám. Hej, s tým som nikdy nemala problém. Aj ma to bavilo, lebo človek si tak mohol písať nejak čo chcel. Aj som niekedy ostatní písala slohové práce, ale to bolo fajn. Stalo sa niečo? Nie, dobre. No a potom si popri tom začala pracovať v televízii. To si musela chodiť na nejaké telefónne budky, lebo vtedy ešte neboli telefóny. To som musela chodiť, cez veľkú prestávku som chodila, tam bol taký automat na 10 koruny. A tam som vždy cez veľkú prestávku zavolala, či niečo nepotrebujú. A oni povedali, že potrebujú alebo nepotrebujú. A keď potrebovali, tak som sadla na 115-ku. Ešte zo začiatku to bolo tak, že keď bolo treba niečo natočiť, tak zavolali mojej mame, tá sadla na električku a išla mi to do školy oznámiť. Čiže ona bola taký mobil v podstate. Ona bola môj prvý mobil. Ale potom už, keď vôbec boli mobily, tak mi kúpili rodičia ako môj prvý telefón, aby som to mohla riešiť. A chodila som s ním telefonovať na -1. poschodie do takej posilňovne, čo sme mali, aby som nevzbudzovala pozornosť, lebo decka to brali, že machrujem. Ja, že akože mám prácu v televízii. Teda. Nie, že mám mobil. To bol taký Ericsson s takým odklapacím farebným. Takže mala v takú krabičku, predpokladám, nie? No zase nepreháňajme, to boli 80. roky. Ale 90. normálne, no vtedy bol ten mobil, to vyzeralo jak diaľkové, mal som taký farebný kryt a to bol taký... Ešte antenka sa vysúvala, nie? Nie, zase preháňaš, že nie, bol to 90. roky, mal to takúto asi antenku. No tak v pohode. No a potom si teda od týchto projektov v televízii Markíza preskočila do takých väčších projektov. Rozbiehala sa Superstar. No. Ako si pamätáš na ten moment, keď ste vyšli aj s Picom na scénu, videli ste tisíce divákov, no, nás nepreháňaš. Tisíce boli. Tu už zase nepreháňaš, tu dobre, si mohol ešte pri televízoroch ešte ďalších 100 000, no. Tak to si zase podcenil, tam už boli milióny zase, vieš. Aha, dobre. Milión tam bol, v tej jednotke tam bol. No, ten pocit bol asi na 15 sekúnd taký ohromujúci, lebo tí ľudia strašne pišťali a človek mal pocit, alebo mal tendenciu uveriť tomu, že to má nejaké hlbšie korene, to ich pišťanie, ale potom časom človek pochopil, že ľudia vlastne pišťia pri akékoľvek príležitosti, nech vyjde ktokoľvek to vyjde na pódium, tak... Aj upratovačka, keď vyjde, tak aj na ňu zapišťa. Pri nej sa tak menej pišťalo, ale vlastne pišťali pri komkoľvek to vyšiel a vtedy som pochopila, že hej, že to nie je len pri mne a že aha, asi je to celé skôr o tom, že ľudia chcú pišťať. Naši Superstari si, že pamätá si na nich niekto po čase? Na tých najlepších asi áno, ale ako ostatní. Tak ja si ich pamätám, ale minule sme si dávali takú súťaž, že kto bol tretí v druhej sérii. No? Druhá séria, neviem. Ivan Štrofek. Aha, no tak. Hovorí vám to niečo? Hej. Kto bol druhý v druhej sérii? No, kto bol... Smorík, viem, že bol prvý, ale... No, a kto bol vo finále s Smorikom? No? Nie, Bundová. Áno, Mária Bundová. No tak nejaká konečne fanúšička, ktorá sa vyzná. No je to ako, a ja som to moderovala, ja som tam s tými deckami bola, ja si koľkokrát už nespomeniem, že kto bol kde. Tak bolo toho veľa, no. Keď už bola Superstar, ktorú si nemoderovala, napríklad kde bol Harich, tak tam si ako tie mená pamätáš? Vidíš, tak tam si ich vlastne nepamätám, lebo zachytila som také mená, ktoré povedzme, že boli výrazné, lebo sa k niečomu viazali, ja neviem, že tam bola... Tí, čo sa dostali do finále, tak tých samozrejme, že si pamätám, aj Gabiku si pamätám, lebo potom tancovala v Let's Dance a viem, že tam bol teda Harich, lebo pri ňom sa odpadávalo nejako, tuším. A ty si odpadla, alebo nie? Vieš, tam sa odpadávalo podľa mňa skôr akože z toho tepla aj, keďže som tam nebola, tak som neodpadla, ale ešte tam, no a Celeste Buckingham a to je všetko, ostatných neviem, kto tam bol. Čiže to bola teda Superstar, no potom Let's Dance, no. Let's Dance. Tam si aj moderovala najprv, potom si skúsila tancovať. Prečo? Lebo ma poprosili o to. Prišiel za teba niekto, že Adela, tancuj, nie? No. Áno? No, všetko sa tak robí. To je jak moja babka.
Ona, že a prečo v tej Superstar tancujú títo, prečo sa títo prihlásili? A oni baví, to sa nikto nehlási, to nie je... To si ich vyberajú. To si ich vyberajú, to sú vyvolení v podstate. Takže som je to musela dlhšie vysvetľovať. Takže ma oslovili, áno, lebo 2 série som moderovala a potom povedali, že aby sa to osviežilo celkom logicky, že by som mohla ísť tancovať a ja som povedala, prečo nie. Bol to naozaj akože pre mňa veľmi, veľmi pekné obdobie to bolo pre mňa. Takže nejakých 10 tancov si sa naučila? Naučila som sa 10 choreografií, ktoré som rád za rodom postupne zabúdala, lebo to sa naučíš jednu na jedno vystúpenie a potom hneď sa ideš učiť ďalšiu, tým pádom zabudneš tú prvú a v podstate sa nenaučíš vôbec tancovať v Let's Dance. To máš len takú krátkodobú pamäť na 10 choreografií, ale bolo to super obdobie, lebo nemáš vlastne žiadnu zodpovednosť za tú reláciu, iba si tam odtancuješ 2 minúty. Áno. Veľa sa tam žurovalo, bolo to super. Najmä to žurovanie, však? Ale žurovanie v Let's Dance bolo vždy najlepšie, lebo nás Superstar to bolo také, vieš, čo budeš so 16-ročnými žurovať, ne? Vieš si to predstaviť? Takže to musí byť akože hrozná nuda, to ti je úplne jasné. No, takže sme žurovali tam s dospelými ľuďmi, poväčšinou, a to bolo fajn. A žurovali sme aj keď som moderovala. Počas jednotky, dvojky nie, ale od tej 3, 4, 5 to išlo vlastne v kuse. Takže pri tom tancovaní ti to tak utkolo v pamäti, že žurovanie... Áno, lebo vtedy som začala tancovať s Peťom a on je taký akože hlavný autor všetkých žúrov a vlastne pri ňom som tak pochopila, že ako sa asi dá žúrovať aj. Takže potom odvtedy som tak nejak vždy sa pridala k tomu. No a potom prišla Adela Show. Áno. To bol taký tvoj nový špeciálny projekt, na ktorý si sa asi určite tešila. Bolo to niečo iné, ako dovtedy si robila? Neviem, či som sa tešila, lebo je to zodpovednosť. To sme tam iba prišli po obede. Celý týždeň som sa tým nezaoberala vôbec. A potom sme tam prišli po obede a nejak sme to odmoderovali. Ohľadne glosátorov Adela Show, kto ich vyberal? To som vyberala predovšetkým ja, alebo teraz aj s režisérom Petrom Nunezom. Prepáč, ako si vyberala Saifu, prosím ťa? Ako som vyberala Saifu? To bolo, že hneď. Tak on je ten, ktorý tam bol na takéto zdrsnenie a myslím, že mnoho ľudí ani niekedy nepochopilo, že... To bolo na to zjemnenie zase. Ja som to tam potom mala akože vyvažovať, keď on niečo príliš prestrelil, ale... A to vybežne robíte, že on niečo trestne, ako sa povie, a ty to sa snaží zachrániť, nie? Niekedy, ale myslím, že niektorí ľudia nepochopili, že si robí srandu. A niektorí, keď napríklad rozprával o tom, že on sa ide strihať len do Viedne, alebo však akože čo tu, tak ľudia ešte podľa mňa ešte sú príliš, možno majú v sebe nejaký taký komplex na to, aby to brali ako fór. A berú to takže povýšenecký a namyslený a pritom taký vôbec nie je. Takže vlastne všetko, čo on robí, je v podstate jeden veľký fór, áno? Myslím si, že na 90% áno. Hej. On čokoľvek povie, treba to brať akože úplne v pohode. A o to podľa mňa mu to dáva takú väčšiu slobodu, že on si tak niečo rozpráva. Potom sú ľudia, ktorí to prežívajú, lebo nemajú asi čo robiť, a potom sú ľudia, ktorí sa na tom zasmejú, lebo to berú tak z nadhľadu. Moja babka verí samozrejme vždy všetkým novinám viac ako mne. Však to. Veď sú to noviny. Ale moja babka je tá generácia, kde sú všetci v podstate lepší, všetci sa vedia lepšie správať, všetci sú lepšie učesaní, všetci sú lepšie oblečení ako ja. Ja chodím ako úplný vandrák a že ona sa za mňa hanbí, keď ju prídem pozrieť, takže jej spôsobujem takéto stresy. A ju potom o to radšej provokujem. Ale keď ťa vidí zase v televízii, tak to je zase niečo iné. To je jedno, ja by som tam mohla podať ako najgeniálnejší výkon, ona bude riešiť, že som mala zlú frizúru. A za to môže televízia, nie? A to ja jej hovorím, a nie, počkaj, a keď mňa akože a iných češú lepšie, lebo a ona si vždy tak vykonštruuje takú, mala obdobie, keď napríklad Vanda Hricová mala istú ako funkciu v Markíze a s Vandou Hricovou som mala úplne normálny vzťah, myslím si, že skôr pozitívny, nikdy som s ňou minimálne nemala problém. Ale babka si niekde prečítala, že Vanda Hricová je nejaká šéfka Mediapro a ona si z toho nejak vydedukovala, že ona ma vlastne neznáša a preto všetci ostatní majú lepší účes ako ja, lebo to Vanda Hricová zadala. Čiže ona si takéto stórie vymyslí. Konšpiračné teórie robí. Ona má najlepšie konšpiračné teórie. Ona je v takom zariadení, ktoré je dvojposchodové a ona je presvedčená, že na 3. poschodí akože je nejaké luxusné zariadenie a že my sme ju šupli do toho najhoršieho. A že babila 3. poschodie tu nie je. Takže vždy, keď niekto začne mať takéto akože konšpiračné teórie, alebo keď sama začne
si niečo vymýšľať v hlave, čo je nezmysel, tak si poviem, že to je babkine 3. poschodie a musím sa zase vrátiť do reality. Ale nie, babku mám veľmi rada, tak babka má 93 rokov, to ona má právo na to, aby mala také starogeneračnejšie uvažovanie. Takže čakáš, že budeš žiť ako ona až do takého veku? No, dúfam, že nebudem žiť ako ona, ale do takého veku by som mohla. Ale tak každý máme iný život a myslím si, že vždy tie mladšie generácie sú na to, aby sa tie staršie od nich učili. A možno aj naopak. Napríklad, čo si naučila babku? Myslím, že nič. Alebo neviem. Alebo čo sa týka moderných technológií? Moderných technológií nič. Či ešte stále používa, čo ja viem, ten telefón? Žiaden telefón nepoužíva. Aj. My sme aj taký ten najjednoduchší kúpili, čo má 3 tlačítka, ani to nebola schopná nejak to. Neviem, čo som ju naučila, tak určite som ju niečo naučila. Každý človek ti niečo naučí, ktorého stretneš a keď som teda jej vnúčka, tak si myslím, že tam niečo bolo, ale ona ma skôr učí takému pochopeniu, že fakt môžeme byť všetci, ako každý sme nejaký. Že pri nej sa takej trpezlivosti učím. Minule mi vyčítala, že odbila jej posledná hodina, že ja som sa s ňou neprišla rozlúčiť. Tak evidentne ti neodbila posledná hodina, lebo si stále tu. No ale mohla to byť moja posledná hodina, tak nebola. No. Tak mi vyčítala, že som nebola niekde. Asi tiež tak niečo vymyslí, aby... Áno. No, takže... Mala povedať. Áno, mala povedať, že odbíja aj posledná hodina. Nie, ako to mám ja vedieť? Samozrejme. To sa oznamuje. A čo však mohla si to počuť napríklad? A ako? Keď odbíja. Ja, no tak ale keď to odbíja na kramároch, tak to ťažko počuješ. No, čiže s ňou je niekedy takto v tom sranda, lebo ona to tak reálne podľa mňa až tak neprežíva, ale rada občas urobí nejakú takú drámu. No a vtedy si tak musíš uvedomiť, že ona to takto vníma a brať to tak v pohode. A potom som sa presunula do divadla, ale tiež nie z nejakej vlastnej iniciatívy, lebo taká jemne prestresovaná tou Adela Show som sa do takého niečo ani nehnala. Ale že údajne ty to robíš trochu inak. Čo je to trochu inak? Nie, ja to nerobím trochu inak. Ja si myslím, že to robím úplne štandardne. To trochu inak sa viaže skôr na tých hostí, ktorí žijú trochu inak. Čiže ja tam normálne sedím, rozprávam sa, lebo ja si myslím, že najprirodzenejšie je, keď sa ľudia rozprávajú a nie, že popri tom, aby to bolo iné za každú cenu, tak po každom 4. slove si grgne, aby to bolo iné. No skrátka, majú sa ľudia normálne rozprávať, aby z toho liezla emócia rozhodne, nejaký obsah, niečo, čo sa dozvieš, nejaký humor, keď teda je to tam, tak je to dobrá pridaná hodnota. Vždy tam musí byť niekto z divadla, to je taká dohoda vlastne, aby to divadlo si tam mohlo robiť aj kvázi propagáciu. Čo mne neprekáža, lebo tí ľudia, ktorí sú na to divadlo viazaní a ktorých vyberáme spoločne s Danom, sú väčšinou veľmi zaujímaví. A posledne, keď tam bol šéf opery a šéf dirigent Friedrich Heider Rakúšan, tak to bol jeden z mojich najobľúbenejších hostí vôbec. Neskutočne vtipný pán, strašne taký dobrý človek, bolo vidno, že jednoducho vie, že úžasná charizma, skrátka taký človek, že sa na ňo fakt pozerá, že máš chuť si ho vziať domov a dať mu papať a postarať sa o ňo. Ako psíka, nie? Ako takého akože... No ty si až prišla aj z Mini dnes, sem k nám, vidím, že už zaspala. Áno. Vidíš, tu máš také akože... Ona mala ináč aj v rádiu taký svoj košík a tam normálne počas vysielania spala. Áno, ona mala taký vankúš. Taký zachlpený vankúš pri nohách, no tak už... Ja neviem, že vlastne ako to ona vníma, že už nechodí do roboty. Mini. Takže ona chodila do roboty takisto. No však jasne, chodila každé ráno. Mini, čo hovoríš na to, že už nechodíme do roboty? Je to v poriadku? Nechýba ti to? Teraz má taký pohľad. Tebe je to jedno. No ja som si pre ňu skúsil vyplaviť darček. Ježišmária. Kde to mám? Ale ona je veľmi Počkaj. prísna, ti môže niečo... No počkaj, toto vyzerá, že to si dobre vybral. Počkaj, toto je z Rakúska konkrétne. Aj sa tak trošku sa na seba podobajú typci na oblasti. Počkaj, ešte mám. Dobre, Je to konkrétne 100% vegetariánske kostičky. Aj má taký pohľad má. Prečo vegis? Preboha, prečo to tým psom robia? Ja neviem, ale ako tak mi to... Ukáž. Ale tak ona zje vegetariánske. No, už sa akurát za tým načahuje, aha. Prečo? To si kde zohnal, že vegetariánske kostičky? To je z Rakúska kvalita. To vyzerá ako z ropy, to vyzerá hrozne. No tak z ropy, Tak skúsime to dať? No. No jak sa to vidíš, a ešte zlé balenie. Počkaj, vieš čo, to možno nejak takto pôjde. Tak prídeme už snáď. No nie, ešte to... Musela vedieť, že ti to neotvorí zubami náhodou. Nie, ona by to zjedla aj s tým starším. No to je veľmi zle zabalené. Mini, ty sa upokoj. Nemáte nožnice? Alebo nožík? Všetci sú v kuchyni, hľadajú.
Veď ľudia z kuchyny. No zapalovať. To je veľmi zle zabalené. No, dôkladne by som tak povedal. Veľmi dôkladne, áno. Šarmantná asistentka. Áno. Môžem si rovna otvoriť. Mini. No. Ty si s tým poradila, super. Ona buď takéto zje, alebo potom úpenlivo hľadá miesto, kde by to skryla. Ty ma v kabáte. Ale myslím si, že toto bude tá druhá verzia. Alebo? Není nadšená. No, a to taký pekný pes je na obrázku. No. Aha, úplne. Takže vegetariánske moc nechutí. A čo ty a vegetariánstvo? Ty si skúšala, nie? Vieš čo, bolo to tak rôzne, tak pardon teda, neobstálo. No, moja mama sa tak, bola jedna z prvých, čo sa tak zaujímala o nejakú zdravú výživu, ale čo neznamená, že považujú vegetariánstvo za zdravú výživu. Ja si myslím, že sa na to nedá dať nejaký všeobecne platný vzorec a že každému vyhovuje niečo iné, ale vždy sme boli skôr tak, že sme jedli toho mäsa menej a keď tak také, že kvalitné mäso. Jednoducho tie kurence, čo sa predajú v supermarketoch, tak to by som si napríklad nekúpila a nedala by som si ani kura v reštaurácii, lebo viem, že to sú nejaké hormonálne nezmysly. Pravované. No ale že veľmi intenzívne. A to všetko dávaš do seba. Čím krmia to kura, tak tým sa potom krmiš ty. A tak je to s väčšinou mäsa, takže keď teraz mi takí známi donesli kačku z dediny, no, tak to si dám. Takže z dediny áno. Z dediny áno, ale také, že... A neplánuješ chovať si vlastné kurence? Bohe, možno niekedy v budúcnosti áno. Neviem, ja nejaké plány nemám, ale ako toto, keby sa mi prihodilo, tak by som nebola úplne nenadšená z toho. Len zatiaľ to neplánujem úplne. Teraz opäť sa trochu do bulváru. No. Konkrétne tvoj otec hovorí, že by si mohla buď písať knihu. Áno. To je jedna z možností. Čo na to hovoríš, napísanie knihy? Neviem, o čom by som napísala knihu. Nie? Nemám nejaký taký vnútorný pocit, že by som mala napísať knihu. Neviem si predstaviť, čo by malo byť témou tej knihy. Ja píšem nejaké krátke články do hospodárskych alebo niekde, kde ma oslovia, ale aj to už je pre mňa, že fúha, že 300 slov, čo tam mám napísať. Ja mám pocit, že v stručnosti je pointa. No a keď k tomu musíš napísať knihu, tak... A keby si písala zase slohy Bratislavčana Kysy, alebo že by som vydala moje slohové práce. No. Však počkaj, pozrime sa, lebo tu ešte boli nejaké ďalšie témy, sa mi zdá. To máš, že farebne vytlačené, takto som ja písala. Môžem si to vziať? Kľudne, nech sa páči. Aj som s tým trochu počítal. Je hamba. Ale dobre je to, čo? Ja mám ešte škarečie písmo. Ale to je to isté, nie? Nie, jedno je koncept a druhé je čistopis. Je v tom nejaký rozdiel. To by si mala ty vedieť, ale nie, tak toto je zase, že koncept, lebo tu je, že iba videla a tam je a to je čistopis, lebo tam je už jednotka. Rozumiem. Bratislavčan, aký si? A teraz je otázka, že odkiaľ tieto slohové práce unikli z gymnázia? Neviem. Druhá možnosť okrem písania knihy, kopanie na záhrade. No, to si otec myslí, hej. Áno, nie. Vieš, ja som neexistuje. Kde mám zase tú tašku? Aha. Ja som ti kúpil takého patróna na kopača, konkrétne tu mám lopatku. Áno. Takže buď to dáš oceli toto, že tento človek bude kopať namiesto mňa, alebo... Asi to tak urobím. Ďakujem, ale ja som pomáhala, ďakujem, to je veľmi milé. Mini, tiež toto by si dala? Zase dostrčí do kabátu asi. Mini, ale teraz pozeráš na to, veď si to nechcela, tu máš. No, ja som robievala na záhrade dosť veľa, keď som bola menšia, ako naši nás dosť do tohto involvovali a zakomponovali, ale už teraz ma do toho nenútia, dobre, nič. Ale viem si predstaviť, že je to zase celkom dobrá robota na tej záhrade robiť, lebo si tak v kontakte s prírodou, takže niekedy sa k tomu možno vrátim. Takže ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi inšpiratívne aj poučné. Áno. Aj vtipné miestami ako vždy. Áno, malo to byť, neviem, aké to malo byť, ale tak v takomto rozpoložení a s takýmito témami som bola konfrontovaná, takže ja ďakujem za pozvanie. My sme veľmi radi, že si prišla k nám medzi nás. No a ja ďakujem vám, no a my sa vidíme opäť na budúce, možno s ďalším úžasným hosťom. Akým bola Adela Banášová dnes? A možno aj už nie, možno nikto nikdy úžasnejší nebude. Aj to je možnosť. Ja sa obávam, že to tak bude. No, tak minimálne taký dobrý, ak nie ešte horší ako Atlantidu. To sa dá. Takže neviem vlastne, či to ešte zapnete niekedy, ale dovidenia. Dovidenia, majte sa.